Predstav sa nám, ako sa voláš, ako ti hovoria prezývka. Takže moje meno je Matej Gajdoš, prezývka Gajdy. Odkiaľ pochádzaš a kde žiješ teraz? Pochádzam z Bratislavy a žijem v Petržalke. Odkedy jojuješ? Jojujem od leta roku páne 2010. Ťažká otázka. 10. 3 roky. Kto ťa priviedol k jojovaniu? V podstate nejakým spôsobom sám a potom možno Dan Galloway. Tvoj vzor? Vzorov by bolo viacej, Takeshi Kamisato by sa dalo povedať. Hank Freeman. Tvoje prvé jojo? Moje prvé jojo to bol klasický dráčik a potom také lepšie freehand, green machine. Prvé úspechy? Na prvé úspechy ešte čakám. Najväčšie úspechy? Najväčšie úspechy? Neviem, ja za úspech považujem to, že som sa stal jeden z takých lepších judgeov. Asi to, a že som judgeoval na rakúske majstraky napríklad. Ktorý štýl jojovania ti najviac sedí? Najviac mi sedí asi 2Ačko, by som povedal. V ktorom týme si, alebo v ktorom by si chcel byť? V týme momentálne nie som v žiadnom a Duncan by potešil. Čo ti dáva jojo a jojo komunita? Určite veľa dobrých kamarátov z celého sveta a fajn koniček. Na záver povedz jednu jojo myšlienku. Mente si string. Díky za rozhovor.